Vitajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu, kde sa venujeme tajomným a fascinujúcim bytostiam slovanskej mytológie. Dnes sa ponoríme do temnejších zákutí folklóru, aby sme preskúmali jednu z najobávanejších bytostí strigu. Táto záhadná postava bola považovaná za bosorku či čarodejnicu, ktorá svojimi nadprirodzenými schopnosťami škodila ľuďom, najmä deťom a dobytku. Naši predkovia sa jej obávali a robili všetko preto, aby sa ochránili pred jej kliatbami a zlými úmyslami, čo presne striga bola. Prečo si ju staré kultúry spájali so zlom? Aké rituály mali ľudia na svoju ochranu? Dnes vám priblížime všetky aspekty tejto bytosti, jej pôvod. Príbehy, rituály a jej stopy v modernej kultúre, pôvod a význam strigy. Slovanský folklór poznal mnoho druhov čarodejníc a nadprirodzených bytostí, no striga patrila medzi najobávanejšie. Jej meno pochádza zo starého slovanského slova strigati alebo strziga, čo znamená rezať alebo kradnúť. Toto slovo sa používalo v rôznych slovanských jazykoch a jeho variácie môžeme nájsť aj v iných kultúrach, napríklad v latinskom strix, čo označovalo nočného vtáka, ktorého spájali s bosorkami a upírmi. Striga bola opísaná ako žena, ktorá mala schopnosť premieňať sa na nočného vtáka, najčastejšie na sovu alebo vranu. Verilo sa, že dokázala odoberať životnú silu ľuďom, najmä deťom a slabým jedincom. V niektorých príbehoch bola striga spojovaná s upírmi, pretože sa verilo, že dokáže piť krv svojich obetí a udržiavať sa tak pri živote, ako vyzerala. Striga bola zobrazovaná rôznymi spôsobmi v závislosti od regiónu, ale mala niekoľko spoločných znakov. Starena alebo znetvorená žena, často bola popisovaná ako stará žena s vychudnutým telom, dlhými vlasmi a prenikavými očami. Nočné vtáky, mala schopnosť meniť sa na sovu alebo iné nočné vtáky, ktoré lietali nad dedinami a sledovali obete. Dvojité srdce a duša. Niektoré príbehy hovorili, že striga mala dve srdcia alebo dve duše, čo jej dávalo moc prežiť aj po smrti. Zelenkastá alebo bledá pokožka, znamenie jej spojenia so svetom duchov a mŕtvych, dlhé nechty a zuby, symbolizovali jej dravosť a schopnosť útočiť na ľudí v spánku. Schopnosti a praktiky strigy. Striga bola známa tým, že ovládala rôzne druhy mágie a kliatop, ktoré používala na svojich nepriateľov. Medzi jej hlavné schopnosti patrili kradnutie životnej sily. Verilo sa, že striga mohla vysávať energiu z ľudí, najmä z detí, a tým spôsobovať ich náhlu chorobu alebo smrť. Deti, ktoré sa v noci prebúdzali s krikom alebo mali nočné mory, boli často považované za obete strigy. Premena na zvieratá. Jednou z najobávanejších schopností strigy bola jej schopnosť meniť podobu. Okrem vtákov sa mohla premeniť na mačku, psa alebo netopiera. V tejto podobe sa dostala do domovov ľudí a sledovala ich životy. Očarovanie dobytka. Strigy boli často obviňované zo spôsobenia neplodnosti kráv alebo iných hospodárskych zvierat. Ak krava náhle prestala dávať mlieko alebo porodila mŕtve teľa, dedinčania to pripisovali strige. Vyvolávanie búrky a nešťastia. Ľudia verili, že striga mohla svojimi zaklínadlami privolať neúrodu, sucho alebo prírodné katastrofy. Ako sa ľudia chránili pred strigou? Naši predkovia mali množstvo spôsobov, ako sa brániť proti strige a jej kliatbam. Medzi najčastejšie obranné metódy patrili cesnak a železo. Cesnak sa považoval za účinnú ochranu proti zlým duchom a strigám. Železné predmety, ako nože alebo klince, boli umiestňované okolo dverí a postelí. Krížové znamenie a svetená voda. Kresťanstvo pridalo do ochranných praktík aj svetenú vodu a kríže, ktoré mali odpudiť strigu. Ochranné bylinky, ľubovník bodkovaný, pejlina a ďalšie rastliny sa nosili ako talizmany alebo sa vešali na domy. Sledovanie tieňa. Podľa niektorých legend striga nemala tieň,
takže ak sa dedinčania obávali, že je niekto bosorka, sledovali jeho pohyb na slnku, príbehy o strigách. Legenda o strige a pastierovi. V jednej legende mladý pastier zistil, že jeho kravy sú choré a prestali dávať mlieko. Jednej noci sa ukryl v maštali a sledoval, čo sa deje. O polnoci sa do maštale prikradla starena, ktorá šeptala zaklínadlá nad kravami. Pastier na ňu hodil železný nôž a striga sa rozplynula na prach. Ráno boli všetky kravy zdravé, striga v podobe sovy. V niektorých príbehoch striga v podobe sovy krúžila nad dedinou a hľadala obete. Ak sa sova 3-krát zahniezdila na streche domu, znamenalo to, že v rodine niekto zomrie. Striga v modernej kultúre, hoci v dnešnej dobe už nikto neverí v strigy v tradičnom slova zmysle, jej obraz pretrváva v literatúre, filme a populárnej kultúre. Čarodejnice s podobnými vlastnosťami sa objavujú v mnohých hororových príbehoch a fantazii dielach. Striga sa stala inšpiráciou pre mnoho legend, ktoré sa preniesli do kníh a moderných rozprávok. Napríklad v niektorých videohrách, ako je The Witcher, sa vyskytuje bytosť striga, ktorá je verne spracovaná na základe slovanských mýtov. Striga bola pre našich predkov zosobnením temnej mágie a nebezpečenstva, ktoré mohlo číhať v noci. Jej príbehy slúžili ako varovanie pred zlými skutkami a ako spôsob, ako si vysvetliť nešťastia a choroby. Ďakujeme, že ste nás počúvali a dovidenia pri ďalšej epizóde.